Dopozeraj toto video do konca, budeš sa smáť ak líznutý kôň. Číslo 1. Taška. To ty si vymyslel ten názov? No, dúfam, že to je taká, čo sa ti rozpadne, kým prídeš domov z obchodu. Však to poznáte ľudia, nie? No, toto je čo, skúška na pilota, rutín sa k zemi. Číslo 2. Budha. Čože, Budha? To nemyslíš vážne. Čo som taký trustý, tak sa pozri, akú mám krásnu postavu. No, dobre, už si ukázal, daj ma na zem. A čo sa točíme ako bláznici? Čo robíš? Haló? No, hovorím úplne ako bláznici. Pomôžte mi ľudia, dávaj ma na zem. Po 30-ke vlasy vypadávajú, vidíme aj dôkaz, super. Číslo 3. Dieťa. Výborne, skoro som sa ogrcal. Fuj, mi vybehlo normálne do hrdla, tvini normálne. Ha, no ty si spravuješ dieťa, však pozri, čo ty robíš. Čistá psychiatria. Ľudia, to není normálne, pozrite sa. No ozaj dieťa, no čo si... Aha, púsu mi dal. Číslo 4. To je jeho najobľúbenejšie. Takzvaný podvajcovač. No a toto je čo za zradu? To na to si ako prišiel, že to je môj obľúbené ty úchyl? Tu čo robíš? Daj si to ďalej o tej tvare. Tu čo robíš? Tu čo je za toto za polohu? To vôbec není moje obľúbené, dole ma daj. Číslo 5. Horolezec. No ľudia, kto to videl, okamžite tam šľaha odber. Ja som sa ufúčený v stará kráva, kvôli vám. No toto,